Ahojte, zlatička moje. Veľmi sa teším, že ste tu dnes so mnou. A toto je taká maličká oslava. Nemám síce žiadnu výzdobu, alebo by to tu veľmi nebolo vidieť, ale aj tak som veľmi šťastná, že ste prišli, že ste si zapli toto video a oslavíte so mnou mojich 1000 odberateľov. Za čo som vám nesmierne vďačná. Ďakujem, ďakujem, ďakujem vám všetkým, ktorí ste mi dali odber a teším sa z toho, že vás možno trošku bavia tieto moje videá, keď niekedy sa mi zdá, že to nemá ani hlavu, ani petu. Ale je to úplne skvelé, že to prežívate so mnou a že sa vlastne na tom zúčastňujete aj vy svojimi komentármi a tým vlastne, že ste mi dali odber, tak ste vlastne ocenili to, čo robím a dali ste mi najavo, že sa vám to páči. Takže ešte raz ďakujem. Takže ja tu mám teraz takúto akože tortičku. Tak. A ju potom spapám. A teda ďakujem ešte raz. A toto je taká tá tisícka. A ja už vlastne nemám žiadnu metu, už som dosiahla úplne všetko, čo som chcela. A som nesmierne vďačná. Takže teraz som si niečo želala. To vám neprezradím. A najradšej by som bola, keby som urobila veľkú oslavu s riadnym obedom, s riadnou tortou a všetky by ste prišli a by sme tam štrikovali a potom by sme si pušťali hudbu a niečo veľmi pekné. Teraz už môžem zapnúť aj ventilátor. Som sa bála, že mi to sfukne tú sviečku. A ešte samozrejme bublinky musia byť, tak na zdravie. Tak dúfam, že aj vy máte nejaký dobrý nápoj. A toto video natáčam asi na štvrtý krát. A vždy po tom úvode, ako som vás pozdravila, tak som nevedela, čo mám povedať, pretože je to pre mňa veľmi, veľmi, veľmi silný zážitok. A mne sú slzy oči. A ani v tých najdivokejších snoch by som si nevedela predstaviť, že niekedy bude mať 1000 odberateľov. Keď som natočila prvé video a bolo tam 20 a 40 odberateľov, až keď bolo 100, tak ja som bola taká šťastná, že Pane Bože, mám 100 odberateľov, že to je úplne vesmírne, že 100 ľudí pozerá na to, čo ja rozprávam. A teraz mám nejakých 1065 alebo tak nejak a je to fantastické. A tak som sa vám chcela poďakovať aspoň tým, že teda vylosujem tých 10 cien. Samozrejme som nelosovala ja, losoval môj muž. A dnes je už štvrtok ráno. Ja som chcela to videjko natáčať včera, ale my sme včera nestihli to losovanie. Ja som ešte z posledných dvoch častí vlastne nemala nastrihané listočky a z tej poslednej časti, úplne poslednej, som nemala ich ani napísané mená. Tak potom zasa prišiel muž z roboty a už to bolo fakt ku polnoci. To som ešte štrikovala, už som nenatáčala, ale už je vylosované. Drahý vylosoval dnes ráno a išiel si ešte lahnuť. Takže toto naozaj, že nebolo ovplyvnené ničím, pretože môj muž polorozospatý ešte v polospánku losoval vaše mená. Tak ja som sa tak tiež pozerala, že wow, že čo vyšlo, že super. Takže natočím vlastne ešte raz vo štvrtok.
Inak, dievčatá, tu na nemám alkohol. Mám malinovku s minerálkou. Aby ste si nemysleli, že nasávam. Že takto pijem. Ja som smedná a samozrejme mám aj kavičku. Ja som aj veľmi hladná. Najradšej by som si už dala aj toto. Ale to si dám až potom. Nebudem vám robiť chute. No, takže mám tu vlastne tie ceny. Je ich spolu 12. Je tam 10 komentárikov vylosovaných z častí YouTube-ových videí. Potom je tam kniha od Stevena Westa, ktorá vlastne je z časti Posledenie pri kávičke. To som trošku zanedbávala, ale to potom zase napravím. No a potom tam mám ešte z YouTube-ových komentárov jednu cenu, ale najskôr ideme k pleteniu. Takže ja som aj niečo dokončila, dievčatá moje, neuveríte. Ja som chytila do ruky tento mohér a po dva večery alebo po dve noci som vlastne dorábala tento pulovrík. No a je to, vidíte, to je to, čo som začínala vlastne na dovolenke. Myslela som, že bude vesta a nakoniec, ako myslela som, že možno bude jednofarebný šedý pulover. Nie je ešte teda opratý, takže ešte to tak pekne neleží. A že bude teda najprv takáto vesta. Pretože by sa mi hodila, tu som dala taký naozaj dosť veľký rozparok. A mala by teda najprv kratšie samozrejme tá vesta. No potom som si hovorila, že by nebol aj pulover zlý, však nemám nič také úplne neutrálne. No ale potom si tak hovorím, že nie je to celkom o mne tá jednofarebná a ešte k tomu šeda. Tak som urobila prúžky a v podstate som vám aj chcela ukázať, ako by sa napríklad dalo zúčastniť kalu, kde máme prúžky, fejdovanie alebo vypletanie. A naozaj, pozrite sa, ja som úplne takéto zbytočky, ja som vám ukazovala tie kobočka, toto mám ešte vlastne zbytok z jedného zdrojov rukáva. Ja som vám ukazovala tie kopká, že čo som úplne prvé nafarbila, prvé farbenie, ktoré som mala na predaj. A ja som z každej farby vtedy robila vzorky. Mala som málo tých pradienok na predaj, ale chcela som, aby ste videli, ako to vyzerá v pletenine. Ja, takže som mala z toho odmotané, no a čo s tým, že? Tak som to použila takto. Schválne som tu dala aj trošku červené, nech je to také trošku živšie. Mohla som dať aj nejakú takúto farbu, ale nakoniec som sa rozhodla takto. Je to na 14 riadkov a tu na je medzi tým dva riadky šedého. No mne sa to veľmi páči, takto. Takže vlastne aj toto môže ísť, aj takýto spôsob pletenia sa dá použiť krásne do toho kalu. Takže ak ešte neviete čo, kľudne pár prúžočkov a tak som veľmi spokojná. 423 gramov, 46 veľkosť, už je to teda o trošku menšie, ako som plietla predtým a použila som vlastne tento fabel ponožkovku. Ja si neviem tie ponožkovky vynachváliť. Mňa to nehryzie, mne to nič nerobí a tým, že je tam trošku toho nylonu, tak naozaj je to pevnejšie a z mojej skúsenosti nežmolkuje. Neviem teda, nemám ešte tak veľmi nosené tieto mohery, tak neviem, že či budú veľmi žmolkovať alebo nebudú, ale tie ponožkovky fakt nežmolkujú. Veľmi maličko. Použila som tento kicilk a poviem vám farbu. To je vlastne farba 43 a fabel je farba 200. Alebo 20, alebo 200 je tu napísané. Takto je to napísané.
Toto som dala dokopy a vyšlo to naozaj nádherne a ja som teda maximálne s tým spokojná. Takže takýto vzadu úplne tiež jednoduchý, hladký. A rukávy. No nie je to ešte vypraté, takže teraz mi tu poletuje ten mohér, dúfam, že to bude mať aj v káve. Až to mám v puse. Alebo samozrejme pri tom ventilátore to tu úplne lieta. No ale. Super. Mohol by som teraz mať zatvorené ústa, keď to mám pred tým ventilátorom. Ono z mojej skúsenosti a potom keď to vyperiem, tak ten mohér, on tak ako keby sa tam lepšie prichytil a on potom až tak nepoletuje a pri nosení vôbec je to úplne v pohode. Ale takto, keď je to čerstvo urobené a to si s tým natriasam, tak no, keby ste vedeli, čo mám po zemi, tak to bude ešte dnes taká oslava, že s vysavačom. Takže toto niekde musím odložiť, aby mi to tu nepofukovalo. Takže s tým som veľmi spokojná. A v podstate tieto posledné dni a posledný týždeň som si to urobila tak, že som pracovala len do nejakej 9. večer, od rána do 9. a potom od 9. do nejakej 1. druhej. No síce aj do 3. som bola hore a štrikovala som, lebo to už bol fakt absťak. Dievčatá, bola som fakt niekoľko dní v kuse, že som nemala to vôbec v rukách a bolo to zle. No, potom som trošku pokročila, toto som vám ukazovala tiež minule, noro a jablko. Krásne to ide dokopy. A povedz, teraz som si pohla s kamerou, pardon. No a urobila som aspoň predný diel, bude to úplne skvelé, vyzerá to nádherne. Ja to noro skrátka milujem a takto sú krúžky. Vám to ukážem takto. Krúžky, tu nás sú nejaké vzorečky, trošku je tam tá ryža a vrúbky a klasika patent. A samozrejme rozporok. To už. Ja ich milujem, fakt tie rozporky a dobre to vyzerá. No a patent som robila, myslím, 4 hladko, 4 obratko. Takže. No, nádherná pletenina je to. Veľmi sa teším, toto si beriem do biče dorobiť, tak dúfam, že to bude rýchlo. Je to také ozaj perfektné pletenie, relaxačné. No a ešte stále moher. Veľmi sa mi to páči, veľmi, veľmi. Bude veľký oversize, ako by som to nazvala, tunika. Bude to aj trošku dlhšie, ako to mám rada a ja k tomu rada nosím elastiaky. Ja viem, že to je trapné, možno v 57 rokoch nosiť elastiaky, ale pre mňa je to pohodlné a biele tenisky ku všetkému. Bielých tenisiek mám 6 alebo 7 párov, ostatné mám farebné tenisky a proste som tenisková a idem. No a ešte som teda stihla trošku pokročiť s týmto. Tento ste už dlho nevideli. To som farbila, volá sa Lily a je to klasická ponožkovka. No, ono to vôbec nie je takéto. Ono je to krásne ružované, nie je to až také neonkové. No a to vlastne bude. To vlastne bude pulovrík. Len takýto jednofarebný, tu som dala taký maličký detailík, tam je, neviem či to vidieť, tam je z hrášku robený taký obdĺžnik. No a hlavne som ho chcela pod dva pulovre, ďalší pulover, čo mám z Nora, tak tento by mal spod neho trčať, ten je dlhší. A mali by trčať spod neho rukávy, tiež rukávy budú asi takto dlhšie. Obťahnuté úplne aj celý pulovrík má byť obťahnutý.
No tak uvidíme, že ako to bude vyzerať nakoniec. Chcela by som ho tiež dokončiť na Slovensku, tak snáď sa mi to podarí. Takže s týmito vecami som trošku pohla, ostatné som nemala v rukách. A ešte jedna vec. Toto si vlastne chcem zobrať. Toto si chcem zobrať na Slovensko. A nakoniec som sa rozhodla, že by som z tejto farebnej tmy, mám takéto dva alebo tri druhy nafarbené s rôznymi podkladmi, takže by som urobila z tohoto si pullover. Takže asi toto budem štrikovať. To je také nenáročné. Budem dávať, buď budem striedať tri tieto pradienka, teda klopka, každý riadok s iným, alebo dva a dva a z dvoch. Uvidím ešte. No rozhodne sa na to teším. Nemám nič také tmavé, taký tmavý nejaký pullover, tak z tohoto by som si urobila. Takže na to sa veľmi teším. No a ako som si chystala veci a všeličo ohľadala, čo už teda som začala baliť na Slovensko, čo si zoberiem, tak som našla všetky pozabudané a pozakladané veci. Ale samozrejme, idem na 2 týždne, idem k vnúčatám. Moja teda dcéra robí, zaťko tiež robí, takže budem trošku opatrovať vnúkov. Ale môj zať robí tak, že robí 12-ky a potom má aj nejaké voľno. Tak má vymyslený už pre mňa nejaký program, niekam pôjdeme. Tak ja vôbec neviem, ako budem stíhať štrikovať, ale chcela by som aspoň tieto dve veci dorobiť, ale naozaj neviem. Neviem. Možno dorobím jednu a možno za tie 2 týždne ani jednu. Ale rozhodne by som vám chcela aspoň jeden diel natočiť zo Slovenska. Tak uvidím, ako to vyjde. Vyzeralo to tak, že môj muž zajtra nedostane voľno. Zajtra je piatok a chceli sme teda cestovať piatok. Ísť na poštu s tými adventnými kalendármi, všetko je zabalené, všetko som stihla. Okrem teda namalovania tašiek na predaj, ja na Slovensko to som nestihala, ale tak nevadí, ostatné všetko som stihla. Takže vyzeralo to tak, že pôjdeme v sobotu o 3. v noci a ja by som potom ešte mala vlastne ráno ísť na poštu, v sobotu poslať tie balíky a potom ešte ísť na stretnutie, kde by som asi už spala pod stolom, ale nakoniec teda sa to podarilo a muž dostal voľno zajtra. Takže my cestujeme zajtra, zajtra si všetko v pohode vybavím a ja snad sa dobre vyspím na to stretnutie, uvidíme. Možno, že budem taká unavená, lebo ja už to cítim, že ja vlastne, keď jej dlho ťahám a dlho robím, tak idem ako keby na takú záložnú batériu nejakú. V noci tá regenerácia, všetko je to super. Ale potom ja vlastne, keď dorobím, tak zo mňa to tak ako padne, že hotovo. A ja potom aj 3 dní spím. Takže sa tá ofinačne mi to tu poletuje, ten ventilátor mi to. Ja neviem, to je to moje vlasy. Odbieham trošku od témy, ale neskutočne rýchlo rastú vlasy a ja už ich mám také dlhé, že to isté nehty, všetko, akurát obočie mám vypadané, obočie mi nerastie vôbec už, ale vlasy a oholím si nohy a za chvíľu ich mám zase chlpaté. Dievčatá len pozerajú, asi chlapci nepozerajú na nás snať. No tak tieto moje vlasy a potom ja už neviem, čo s nimi, ale nevadí. A kde som skončila? No a proste ja potom vypne a spím 3 dní, takže dúfam, že ma nevypne v sobotu. Lebo ja sa veľmi na vás teším, ktoré máte prísť na stretnutie. Ešte musím všetko zabaliť, tie vlnky, čo sú na predaj a mám pre vás teda pre každý darček maličký, takú malú pozornosť odo mňa. A teším sa nesmierne, ja, že vás uvidím naživo, takže bude to určite skvelé.
No a dám si teraz kavičku, lebo teraz sa mi chce spať a ja neviem, že či si ešte nepôjdem lahnúť na chvíľku. Dnes mám teda ešte zabaliť si svoje veci. Zabaliť si veci, ktoré veziem na stredko. A dúfam, že sa nám všetko pomestí. Hlavne najdôležitejšie zabaliť si pletenie. A ja našťastie nemám už miesto v aute. Našťastie, pretože ja by som asi zobrala toho hodne, ale zoberiem si asi toto dvoje. A zoberiem si jedno tričko, lebo ja neviem, že... Ja neviem, ja možno si toto aj zoberiem a potom ja na to nebudem mať náladu. A budem nešťastná, že by som niečo iné štrikovala a nemám. Zoberiem si samozrejme toto. Ale to asi budem štrikovať na tom stretnutí. Uvidím ako... A jedno letné tričko, no tak 4 veci, ale 2 týždne je krátka doba a hovorím, že toho času nebude veľa, tak... Nevadí, ale nech mám aspoň na výber, že na čo budem mať chuť. Takže to si musím zabaliť, to je také dôležité a veľmi sa už teším na tých mojich chalanov malých, ako fakt nesmierne. Tak Maťulkové narodeninky oslávime, potom vlastne Pálko mal meniny, Pálko bude mať narodeniny, ale až na jeseň. Ale s Pálkom teda si urobím jeden deň v Žiline, to vždy ideme autobusom do Žiliny a chodíme po cukrárniach, po reštauráciách, po obchodoch, on to má rád a do kina a tak, takže jeden deň venujem úplne len jemu. No a potom cez víkend budem vlastne len s Maťulkom, príde Kubko, syn z Bratislavy. Tak s ním ešte trošku strávim čas, tak sa fakt nesmierne teším na rodinku moju, hlavne na sestru a na netierku, na synovca. Veľmi, veľmi, veľmi sa teším. Tak to bude úplne skvelé. Skvelé, skvelé 2 týždne, aký by som aj neplikla, nič sa nedieje. No, takže ideme k tým cenám. On teraz sa bojím, že mi bude rozfukovať listočky. Toto mám položené. Takže úplne prvé je vylosovaná táto krásna knižka od Stevena Westa. A sú tu rôzne bláznivé veci, ale aj rôzne pekné veci a rôzne návody. Je to síce anglicky, ale ono sa to dá krásne preložiť. Teraz už máme internet aj v telefóne a cez telefón si dáte do Google prekladač a translator a krásne si nastavíte text s telefónom, si pozriete text a ono vám to hneď prekladá. Odfotíte si obrazovku, máte to preložené, takže úplne krásne, krásne sa dá prekladať v dnešnej dobe. No a môj muž vyťahol túto žienku. Aby ste to videli. No to zase bude asi rozmazané. Tak ja vám to prečítam. Tuto krásnu knižku vyhrala Aneška Mária Farkašová. Ja si to musím tu na niekde ukladať. Sa mi tie listočky z toho nedali dole. Potom je ďalšia cena, je z Instagramu s komentárov a sú to takéto dva krásne časopisy. Je to tiež síce po nemecky a ja keď som ich videla v obchode, hovorím, musím ich zobrať. Ale sú tu aj nejaké návody na pulovre, ale sú tu vlastne aj tie vzorky sú rozpísané takto v grafoch. Takže to je úplne super. Sú tu aj vysvetlivky, to sa tiež dá krásne preložiť. A je tu naozaj veľa, veľa úplne nádherných vzorov. Takže takéto dva časopisy so vzormi. A ešte tu máme jedny ihlice, trojky, ponožkové, asi 60 cm. Ale ja som na týchto trojkách z Dropsu som prietla toto. Toto celé som prietla na týchto 60, na 60 cm lanku.
No, ale je pravda, že som to plietla na diely. Ale pokiaľ napríklad pletiete na deti, alebo na diely, alebo na tie ponožky, tak si myslím, že budú fajn tie ihlice. A výhercom je... Ona má Zdenička tam na Instagrame jebavá, len priezvisko. A ja som si tam dopísala, že Zdenička, keď som videla, že muž vylosoval. Takže Zdeničke pôjde táto výhra. Ďakujem za komentáre všetkým dievčatám. Veľmi, veľmi, veľmi mi to robí radosť veľkú. Aj na tom Instagrame je to super. Ďakujem. A samozrejme, od ďalšej časti Instagramu budem zasa si zbierať mená z komentárov, ktoré mi tam necháte, a zasa bude nejaké losovanie. No a teraz ideme vlastne na tých 10 cien, ktoré som losovala, pretože máme 1000 odberateľov a ešte raz vám za to ďakujem. A o Finu ja neviem, čo s ňou, či si ju mám chytiť sponku a zapnúť ako... Ja väčšinou chodím pozapínaná, že všetko, mám všetko, všetko, všetko takto hore mám pozapínané, ale hovorím, keď máme oslavu, tak nech mám vlasy trochu. Ahoj. No, tak ideme do radu. Takže prvé pradienko, sú tu pradienka, sú tu aj iné veci, uvidíte. Prvé pradienko získava Emília Bugárová 851. No, ono to asi nebude zaostrené. Nechcem ináč ostriť, neviem, ako by som to dala, ale nechce. No. Nevadí. Takže Emília Bugárová prvé. Potom tu máme druhé pradienko. A druhá výherkyňa je Kaciva 5455. Kaciva 5455. Zrovna teraz mi volá kamarátka. Už sa mi snažila včera dovolať, ja som našla potom nepriatý hovor, ale ona chce volať ráno, keď ja nemám čas, a ja chcem volať večer, a ona večer nemá čas. Takže nevieme sa stretnúť. Takže Kaciva 5455. Potom tu máme ďalšie pradinko. A výherkyňa je Jana Dolinková 9904. Jana Dolinková 9904. Takže tam pôjde. Pradienko. A posledné pradienko. Alena Tomášová 5035. Alena Tomášová 5035. A teraz pozerám, že ja som to prehodila. Myslím, že toto bolo... Myslím, že Alenka Tomášová bola z komentárov na Instagrame a Zdenička bola z... Nie. Nie, dobre to asi bolo. Zasa som mala papier, samozrejme, a môj muž ako... to losoval, tak on mi to tam pokladal do takých štvorčekov, som mala na veľkom papieri a mala som to tam a on to tam takto pokladal, ale v tom rozospaní možno to niektoré prehodil, ale mohol asi len prehodiť len cenu, ale nemohol z Instagramu, pretože Zdenička mi píše komentáre aj na to na YouTube-ku, ale ona to píše ako pleteničko. Takže asi je to dobré, Bože. To je také, to robíme takto na poslednú chvíľu, ale tak... Aspoň, že teda všetko prebehlo tak, jak malo. Takže... No, teraz tu mám takúto projektovú tašku platenú. A...
Tu máme výherkyňu, toto je z toho YouTubeka 100%, Mária Drábiková. Mária Drábiková 5886. Takže takúto taštičku, neviem, či sa jej bude hodiť farba, ale musím to takto si ja nejako uložiť. Ono to tu trošku odfukuje. Ale nakoniec, ja som si to zapísala aj na papier, takže keby mi to aj odfúklo, tak viem, koho je čo. No, ďalšia taštička, ktorú som malovala, tie som si vlastne odložila už dopredu, tak je s takýmito kvázi tulipánikmi. A túto taštičku získava Ivana Gajdová 4526. Ivana Gajdová. Tak dúfam, že dievčatá sa vám budú taštičky páčiť a že ich využijete a budú v nich krásne projekty. No, ďalšia cena je takýto zápisníček. Takýto zápisníček, je tam štvorčekový papier, takže si tam môžete zapisovať vzory a zakresľovať a tak. Mne sa veľmi páčil, úplne nádherný. Plus, toto sú také stopery Ady, také srdiečka, že sa vám nehýbe vlastne pletenina na ihlici okrúhlej. Ešte sú také stopery, srdiečka. A ešte som k tomu priložila túto burdu. Táto je teda v češtine. A výherkyňa je Eva Vasová. Takže Evička, zdravím. Evička, pôjde ti to poštou zo Slovenska. Takže tu máme ďalšiu cenu. A ešte tu máme tri ceny. Takže ďalšia cena je taká veľmi podobná. Skoro rovnaká, akurát ten zápisníček je trošku inej farby. Ten je takýto, ale tiež štvorčekový papier a myslím, že zápisníčkov my pletušky nemáme nikdy dosť. Tiež tie isté stopery Ady a takýto krásny časopis Rebeka. Ten je síce teda v nemčine, ale šikovné pletušky, myslím, že si poradia. Sú to nádherné veci. Nádherné, nádherné návody. Ako fakt od vypletaných cez vzorované, všeličo krásne. A dúfam, že to poteší Pocahontas 3393. Pocahontas 3393 a tuším, že to je pani Elenka. Mám pocit. Tak dúfam, že sa nemýlim. Teraz mi padli srdiečka na zem. Dobre. A ešte tu máme dve ceny. A to je zasa takýto zápisníček. Ten je trošku inakší. To je na takú gumičku. Je tiež krásny. Krásny, krásny. A tu na je teda linajkový papier na zapisovanie si postupov a tak. A ešte sú k tomu ihlice zasa trojky. A túto cenu vyhráva Sardinka 1987. Sardinka 1987. No, a máme tu poslednú cenu a je to takáto krásna taštička a v tej taštičke sa ešte niečo skrýva. A čo tu máme? A zasa na ihlice srdiečka, aby sa nám nehýbala pletenina, keď nechceme.
A ešte tu máme značkovače, kde som vyrábala ja. Taká drobnostka. Takže toto je vlastne posledná cena. Ich takto ukážem. Takéto značkovače. No a teraz vám ešte poviem to meno, že kam poputuje taštička, a je to nick Jazmina Mili. Takže Jazmina Mili. Niektoré dievčatá poznám, niektoré dievčatá nepoznám. A tie, ktoré nepoznám a nemám vašu adresu, vy viete, ktoré to ste, tak vás poprosím, napíšte mi buď na Instagram alebo na Messenger. Teraz vlastne s jednou kočkou, s Haničkou, si musím písať cez Instagram, pretože jej správy mi nechodia, ale moje správy jej nechodia. Zatiaľ teda ostatným všetkým asi vám chodia odpovede. Ak som niektoré neodpovedala, tak to asi zasa blbne, ale Messenger blbne neskutočne viacerým. Súvisí to možno s tým výpadkom, ktorý bol nedávno, veľký výpadok internetu zasa, tak buď mi napíšte na e-mail, keď zrolujete dole pod videom sú informácie, ťuknete na tie informácie a tam vlastne vám vybehne môj mail, je verejný, alebo na Instagram bosorka pomočka dole Iva, alebo na Facebook tvorilka Iva. No a keď sme už pri tom, tak vás ešte pozývam do skupinky Pleteme s tvorilkou Ivou. Teraz vlastne tam pleteme spoločný kál. Beží stále súťaž ešte. Odfoďte sa s pletením, alebo odfoďte vaše pletenie na krásnom a zaujímavom mieste. To budeme potom losovať na jeseň cenu. Potom nám tam beží kál a samozrejme všetky vecičky, ktoré upletiete s mnou farbených vlniek, tak idú do koncoročnej súťaže, tak ja si všetko ukladám. Keď mi pošlete alebo uverejnite v skupinke fotku pulovrika, že máte hotový kal, tak vlastne tá fotka ide do zložky kal a ešte ide do zložky moje výrobky 2, nie, výrobky z mojich priazí 2. A takže ide vlastne dvakrát tá vaša vec do losovania, ale keby ste urobili šálik, deku, rukavice, čokoľvek a použili tam kúsok aspoň z mnou farbenej priadze, tak idete do súťaže koncoročnej. No a veľmi, veľmi vám chcem poďakovať aj za to, že mi posielate tieto fotky. A podmienka je teda, že ich zverejníte v našej skupinke a potom pôjdu do súťaže. No a tým chcem podporiť aj samozrejme našu skupinu, keď už sa to takto krásne rozbehlo. Ďakujem aj za fotky, ktoré posielate z iných samozrejme priadzí, pletené vecičky, ja sa veľmi teším. Takže kľudne môžu byť akrylové, vlnené, akékoľvek, na deti, na dospelých, deky, aj čo ste háčkovali, aj to si veľmi rada pozriem, takže posielajte, uverejňujte fotky, teším sa z toho veľmi a vidím, že čo ešte ja mám všetko dobehnúť, že čo všetko ja som ešte neskúsila robiť a z čoho som ešte neprietla, a ste fakt nesmierne šikovné, tak aj za to ďakujem. No a vecičky, teda tieto vaše výhry pôjdu, ja ich zabalím ešte dnes, teraz ako skončím video, tak video dám na internet a hneď sa vlastne pustím do toho, si to zabalím a zoberiem do biče. Pošlem to 26. zajtra, 7. No a zajtra už pôjde prvá várka tých adventných kalendárov a druhá várka pôjde 10.8. 10.8. a tretia várka pôjde teda až na jeseň. Dievčatá, ste skvelé, skvelé. A ja som veľmi vďačná, že patrí medzi vás.
a že tu vytvárame takú nádhernú energiu. Tá tvorivá energia, to je naj. A veľa bytostí, alebo skoro väčšina bytostí vo vesmíre nevie tvoriť. To je výsada naša. A nech sme ľudia akokoľvek nedokonali a nech s nami manipulovali a s našou DNA akokoľvek. A môžu sa aj rozkrájať a o zem hodiť a zabečať a neviem čo nám dávajú do vody a do vzduchu a neviem kde. Tak toho nášho ducha sa im nikdy nepodarí zlomiť. Nikdy sa im celkom nepodarí zdegenerovať našu slovanskú DNA. Tá je najsilnejšia v tomto svete. A tá tvorivosť, to je presne to, čo nám dodáva energiu, čo nás lieči a čo nás rozvíja. Je to niečo veľmi podobné meditácii a odporúčam, tvorte, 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 vytvárajte okolo seba krásne veci, na seba krásne veci, na svojich blízkych a ja si myslím, že to bude také, a je to také svetlo v týchto časoch divných. Tak utíkajme sa k tomu tvoreniu, je to veľmi dobrá pomoc. Ďakujem krásne za pozretie tejto zvláštnej časti. Či to malo hlavu aj petu, dúfam, že hej. A dnes to bude teda ozaj kratšie, pretože už idem baliť a idem sa už chystať. Teším sa na vás, ktorými sa uvidíme. Ja budem asi pravdepodobne veľa sťakoch a fakt nejakom veľkom tričku pohodlnom, keďže tam budem celý deň, tak nebudem za peknú, ale vy ste zvyknutí na mňa, že ja som taká ako niekedy aj nočnej košeli, niekedy so všelijakými vlasmi. Tak chcela by som si teda ešte zafarbiť vlasy, pretože mne neskutočne vyrastli a moja dcera to teda nemá rada, keď som takto chodím šedivá. Vidíte, že aký kusisko, mne vyrastli vlasy za 3 týždne. No tak skúsim s tým niečo urobiť ešte, by som teda pri mojich vnukoch vyzerala akože pekne. No a tak preto dnes ani motivačné okienko trošku vynecháme a uvidíme, že ako na budúce. Zase sa učím dlho. Ja sa neviem s vami rozlúčiť skrátka. Poznáte to, ako odchádza návšteva a ešte debatíte medzi dverami a ešte potom idete návštevu odprevadiť buď dole ku vchodu, alebo keď bývate v dome, tak ku bránke a ešte tam debatíte a odprevádzate návštevu niekedy aj hodinu. To ja som ten typ, presne. No a čo už s nami, že? Tak fakt vám želám len to úplne najlepšie. A uvidíme sa, dúfam, že zo Slovenska sa mi podarí natočiť aspoň jednu časť za tie 2 týždne. Uvidím, ako to všetko pôjde, nič nesľubujem, ale nesmierne sa na vás teším. A ešte raz ďakujem, Zlatička, za všetko. Ahojte!